Zlatý hlas Luciana Pavarottiho zaznie na Nový rok popoludní. Spríjemni si najkrajšie sviatky v roku a nájdi si aj ty svoj darček pod vianočným stromčekom na čísle 0975 700 777. Relax. Pozor, táto super PlayStation môže byť okamžite tvoja jediným telefonátom na 0975 700 600. Volaj hneď. Huba, buba na divokom západe. Čo sa robí? Ruky hore, prepadnutie. Ubránime sa. 2 proti 6, Ale s nami je huba, buba. Ó, Supermeká žuvačka s ovocnou chuťou. Robí obrovské bubliny, ktoré sa nelepia. Dostali sme ich! Sú zalepení! Žuvačky huba, buba. Obrovské bubliny, ktoré sa nelepia. Každý problém s podlahou vyriešia parkety a PVC krytiny od firmy Eminent S. A máte po problémoch. Whirlpool, najväčší výrobca domácich spotrebičov na svete, prichádza s práčkou, ktorej technická vyspelosť je pre vás zárukou dokonalého vyprania akejkoľvek bielizne. Aby ste dosiahli skutočne dokonalý výsledok, Whirlpool doporučuje použiť túto rozhodujúcu súčasť. Ariel, neoddeliteľná súčasť dokonalého vyprania. Určite chcete, aby pokožka vášho dieťatka bola zdravá, ale aj omývanie mydlom a vodou spôsobuje jej vysúšanie. S novými čistiacimi obrúskami Pampers môžete pokožku jemne očistiť a naviac ju udržať zdravú. Pokožka má ochrannú vrstvu, ktorá môže byť umývaním odstránená, preto sú obrúsky Pampers napustené krémom, ktorý má pH rovnaké ako detská pokožka. Čistia ju teda bez narušenia ochrannej vrstvy. Vďaka obrúskom Pampers môže byť zadoček vášho dieťatka čistý a zdravý. Nové čistiace obrúsky Pampers pre zdravý zadoček vášho dieťatka. Eddie Murphy je opäť tu. Teraz ako doktor, čo rozumie reči zvierat. Komediálna hviezda je zárukou, že inovovaný doktor Dolittle bude po 30 rokoch znovu dobrou zábavou. Už na Silvestra. Získaj túto jedinečnú väžu, videorekorder, farebný televízor a niekoľko Walkmanov ako prémiu na čísle 0975 700 300. Volaj teraz a vyhraj s Eurokompom. Postav si svoje vlastné dobrodružstvo. Odváž sa. Si myslíte, že King Kong už nie je? Mýlite sa. King Kong žije. Vďaka úžasnému zákroku amerických lekárov sa teší sile a vychutnáva nefalšovanú lásku z nečakaného stretnutia. Brian Kerwin a Linda Hamiltonová vo filme, v ktorom ľudskej bezohľadnosti stojí v ceste sám veľký King Kong. Je jedno, ako sa rok začal, aký bol. Teraz je dôležité, ako sa skončí. Zlatý klinec roka, komici a humoristi a ich silvestrovská show. Silvestrovský večer odštartujú aj tento rok televízne noviny. Uvidíte správy z domova, zo zahraničia. Aktuálne a seriózne? Seriózne teda, Vlado, určite nebudú, ale budú stáť za to. O 19:30 bude v maratóne smiechu pokračovať Iveta Malachovská. Čo si myslíte, že čo my doma? My v televízii Markíza. My nemáme kameru? Presne o 20:00 to nechajte na Andera. To ste takú kreatúru nevideli. Rozmrazené úsmevy na celom území a okolo 8:30 výskyt humoru všade, kde sa len pozrieme. Ak samozrejme títo 5 za mnou, dovtedy rozmrznú. Takže toľko to predpoveď. Telecvoking a hneď po ňom reklamátor Maroš Kramár a silvestrovská scénka ako z televariete. Človek řekne, že sme bráchové a on si hneď domluvuje. 6 slovenskí politici. A najprísnejšia skúška zo znalostí slovenského národa. To je aj múdry z chyby na Silvestra. Presne 2 hodiny pred polnocou. Stop! Posledná hodina tohto roku bude v réžii Joža Pročka. Informácia pre vás všetkých. Pozerajte, Slávikov na ulici, silvestrovské vydanie. Po prípitku sa o dobrú zábavu dokáže postarať takmer každý, ale pred polnocou zažijete tú pravú show jedine s nami. Silvester s Markízou. Váš obľúbený seriál má pre vás niečo špeciálne.
Každý týždeň možnosť získať 10 000 korún. Stačí vedieť, čo sa deje v dome Franka a Carol, telefonovať a krok za krokom zbohatnúť. Či máte 10 000 korún vo vrecku práve vy, sa dozviete každý pondelok v Teleráne. Na číslo 0977 777 333 volajte správnu odpoveď na otázku, ktorá pre tento týždeň znie. Má Dana svoju vlastnú izbu? Kvalita alebo cena? Môžem vám poradiť? Áno. Ja používam Biomat Bonux. Biomat Bonux? Dobre vyperie, krásne vonia a moc nestojí. Nádherne čistá a tá svieža vôňa. Musel si za prášok minúť pekné peniaze. Nie, iba viem nakupovať. Takže ode dneška už budeš nakupovať ty. Nový Biomat Bonux vyperie všetko okrem vášho vrecka. Teraz je v praktickom a cenovo výhodnom 8 kg balení. Osvoj si aj ty, zvieratko Kamagoči. Zavolaj rýchlo na 0975 700 500. Opávia. Prinášame vám náš sviatočný vinš s čokoládovou vôňou lahodnej fidorky. Zlatý ako chvíle so zlatými oplatkami Opávia.